Ja som veľmi rád, že si uvedomujete, že progresívne Slovensko to je niečo, čo tu ešte nebolo. Pretože niekedy boli aspoň liberálne strany, ktoré tvrdili, že dobre, tvárme sa, že nesúhlasím s vami, ale dám vám priestor, aby ste mohli vypovedať, čo chcete. To bol niekedy liberalizmus a popri tom bol ekonomický liberalizmus, že čo najnižšie dane, aby bola sloboda podnikania. Toto, čo predstavuje progresívne Slovensko, v najlepšom prípade, ak to nazveme, je to úchylnosť, pretože ak pôjdete bod za bodom, to je jedna extrémistická strana, o ktorej ja som presvedčený, že drvivá väčšina aj ich voličov vôbec nevie, čo oni sú. Oni si myslia, že to je nejaká pravicová liberálna strana. To, čo sú oni, keď ideme po správnosti, to je socialistická, neomarxistická strana západného typu. Preto si dneska Smer dáva, že slovenská sociálna demokracia, lebo on sa práve od tejto formy odlišuje. Progresívne Slovensko chce, a povedzme si to na 5 veciach. Poprvé, chcú rozbiť rodinu, normálny koncept rodiny. Oni sú za to, že majú slovenské deti podstupovať tie ich úchylné, sexistické výchovné metódy na slovenských školách, kde im budú vtlkať do hlav, že existuje 72 rodov. Chcú zaviesť na Slovensku tie tzv. Kvóty. Teraz vybuchol škandál vo Veľkej Británii, že unikli maily, kde si písali z náborového strediska britskej kráľovskej armády, že máme tu nejakých nepoužiteľných 21 pilotov. Nepoužiteľní sú ale nie preto, že by boli zlí, práve že boli najlepší, ale nepoužiteľní boli preto, lebo mali bielu pleť. A oni mali kvóty, že majú byť čierni, majú byť bieli, majú byť homosexuáli, majú byť takí onakí, narobiť tieto chlieviky. Tak ja sa vás opýtam, či podľa vás je normálne, aby napríklad vás niekto operoval v nemocnici, ktorý bude síce menej kvalitný, ale bude mať nejakú inú farbu predtým. My sa vraciame do momentu, kedy v Európe normálne začína vďaka týmto politikom sa vytvárať priestor na rasizmus proti bielým normálne ľuďom, ktorí nič extra nechcú, len chcú mať rovno šanci. Zrazu my nebudeme mať rovno šanci, lebo oni tu robia tieto chlieviky. Je tu veľa žien, nič iné neriešia, len vraj nejaké zrovnoprávnenie mužov a žien. Však zo zákona zrovnoprávnenie už dávno tu je. Lenže ja keď som sa pýtal týchto, ktorí hovoria, že treba kvóty pre ženy, tak som sa pýtal, že či teda naozaj si uvedomujú, že podľa týchto kvót by malo byť 50% žien, ktoré asfaltujú diaľnicu, by mali byť ženy podľa tejto logiky. Hej. Smetiarky, každá druhá, čo je zavesená na aute, keď idú smetné koše, by mala byť žena. A som sa pýtal Ciganíkovej, Marcinkovej, že či teda aj tuto sa, teda, keď ideme podľa rovnosti delenia, že či teda budeme pretlačať, lebo podľa mňa to je nedôstojné, aby sa niečo také robilo. A oni mi povedali, že nie, že oni to myslia iba na tie vrcholné pozície v bankách a podobne. Hej. No a to, čo je absurdné, keď pôjdeme do ekonomickej oblasti, progresívne Slovensko chce absolútne zdanenie výroby a zavádzanie tých nezmyselných emisných kvót. Oni sú zdrojom vyháňania priemyslu zo Slovenska. Budaj povedal pred rokom, že chce sa dožiť toho, aby zo Slovenska vypadlo Slovalko, to už sa mu podarilo. A ešte popri tom povedal, že mu by nevadilo ani z Oravy, keby vypadli ferozliatinári. Tí oznámili minulý týždeň, že odchádzajú do Ázie. A takže ľudia budú, keď niekto povie, že nejdem k voľbám, pretože nič voľby nezmenia, tak si položte otázku, či v roku 2020 sa nič nezmenilo. No zmenilo sa strašne veľa k horšiemu. To znamená, každé voľby niečo zmenia. A keď ja chcem apelovať, ja to poviem otvorene, na zdravé slovenské jadro, ktoré dnes je, takto vyzerá mimo Bratislavy a v dejinách Slovenska to veľakrát bolo, že museli zatiahnuť ľudia, ako ste vy na východe, musela zatiahnuť Orava, museli zatiahnuť Kysuce, musel zatiahnuť východ, ale od Bratislavy, dnes v Bratislave máme normálne ako jak Severnej Kórei, my máme mestské zastupiteľstva, kde neexistuje žiaden poslanec iný ako z progresívneho Slovenska. Ale to, čo chcem povedať, to, čo je pozitívne na tom, alebo teda, aby to nebolo až také negatívne, že im sa to podarilo preto tak prevalcovať, pretože oni majú veľkú disciplínu voličskú. To znamená to, čo niekedy boli skôr známi voliči Smeru
alebo ja neviem, LSNS a podobne, že vždy išli k tým voľbám, tak zrazu toto trochu začalo upadať a si predstavte, že dnes podľa tých prieskumov má absolútne rozhodnuté voličstvo Progresívne Slovensko. To znamená, že tí ich voliči, tá masa tam príde, preto si uvedomte, že im stačí, aby bodovali v nejakej Petržalke, ktorá má 140 000 obyvateľov a vy to musíte vykompenzovať potom celými Oravami a Kysucami, lebo to není, im sa stačí koncentrovať na pár ulic v Bratislave, kde máte 12 poschodové bytovky a dostanete tam toľko hlasov, čo musíte vy pobehať stovky obcí a miest. Ale napriek tomu, to mi ty budeš potvrdiť, tá volebná účasť v Bratislave bola relatívne nízka a preto to tak prevalcovali. To znamená, aj v tej Bratislave vám poviem, že zase si začína uvedomať čoraz viac ľudí, že toto je až príliš veľa, toto, čo predstavujú. A keď si pozriete tí ľudia, čo sú v tej strane Progresívne Slovensko, to sú proste ľudia, čo nemajú so Slovenskom nič. Oni vyštudovali inde, oni žili inde, len takto ich, jak babky, ich sem dosadili, Šimečkovi vybavili, aby bol podpredseda parlamentu Európskej únie. Hej. A takéto fiktívne príbehy, takže naozaj Progresívne Slovensko považujem za jednu absolútnu hrozbu pre totálnu identitu. To oni keby vyhrali, tak Slovensko prevalcujú nielen mimovládky, odovzdajú všetko, čo sa dá do Bruselu a o tomto proste tie voľby sú a čím viac aj viete vo svojom okolí hovoriť, to není teraz, to vám poviem ešte, SAS vyzerá pri nich, to je odvar ľahký oproti Progresívnemu Slovensku. To je naozaj že veľká výzva a ja chcem veriť, že aj Hlas a Peter Pellegrini na konci dňa bude mať akože takú mieru, by som povedal, príčetnosti, že do takéhoto hazardu s nimi nepôjde. A môžem vám garantovať, keď sa dnes, keby sme mali aspoň primerane sebavedomých politikov, ktorí by vedeli nerobiť aspoň kolenačkovú politiku, tak dnes nenájdete v koalícii, v tejto vládnej zostave nikoho, ktorý takúto formu odhodlania sa postaviť za slovenské veci mal. To znamená, my na to len nadviažeme, že takým premostením, že to, čo musíme sa my primárne vrátiť, na papier sa dá napísať čokoľvek. Ale to, čo je realita, že tí politici, ktorí po voľbách, verím, že na Slovensku budú vládnuť, musia primerane mať odvahu, musí mať integritu, pretože vy neviete, keby sme si dneska zobrali volebný program Olana pred 4 rokmi, keby sme si zobrali Saskarsky, veď oni sa chválili, že to má 100, koľko, či 1600 bodov tam mali. Počúvajte, nenájdete body, ktoré by oni presadili. A o tom toto dnes je, že darmo si tu budeme kresliť, treba voliť ľudí, ktorí nechcú hazardovať už so Slovenskom, ale na druhej strane vedia sa postaviť za slovenskú vec a nedá sa úplne všetko naprojektovať, že čo tie 4 roky, ktoré pred nami sú, prinesú. Ale realita je taká, že ja verím a v tomto napríklad aj oceňujem, že aj smeráci si uznali, že tie mimovládky politické, ktoré sa tu rozprasili z veľkej časti za nich. A som rád, že to dnes uznajú, že to bola chyba, že taký Lajčák nerobil nič iné, iba sa podlizoval politickým mimovládkam, lebo si myslel, že mu to pomôže stať sa generálnym sekretárom OSN. Nevyšlo mu to. Ale toto je naša pozícia jasná. Ja som to povedal aj Dankovi, keď sme sa bavili. Ak by sa tu znova mal objaviť nejaký Lajčák a budeme sa tváriť, že však veci idú ako niekedy, ja s tým nič nechcem mať. Keď znova príde o napríklad hlasovanie o zákonoch na ochranu rodiny, ja som dával napríklad návrh na to, aby LGBTI zástavy nemohli viac na verejných budovách. Pamätáte si to? No, prešlo to, 23 hlasov to dostalo v celom tom konzervatívnom parlamente, smiešných 23 hlasov. Takže toto sú veci, že my tieto body dáme, za ktorých sme my ochotní a na tom je dobrá tá otvorená kandidátka. Roma není člen SNS, Martina Šimkovičová není člen SNS. To sú ľudia, ktorí majú svoju integritu a my v týchto veciach proste necúvneme.